Opakujem, Varmi ešte nikdy neuznal gol kvôli offside-u. Ahojte sukulenti, vítajte pri epizóde 31. Hlásim sa vám nečakane skôr, pretože sa mi podaril podľa mňa husarský kúsok. Zo slovenskej druhej ligy som priviedol veľký talent slovenského futbalu, ale začnime najskôr tým, aký slovenský talent sa mi nepodarilo priviesť a ním je útočník Radovan Naď. Keď sa na ňo pozrieme, hrá v tejto chvíli za rieku, ale hral v Trenčine a jeho výkupná klauzula bola 400 tisíc eur. Ja som bol tiež medzi týmami, ktoré ponúkali 400 tisíc eur ešte predtým, než vôbec prišla rieka, a dostali som sa dokonca pojednanie o zmluve, ale pýtal si strašne veľa. Pýtal si okolo 28 000, to som nebol ochotný dať. Jedná sa o vynikajúceho hráča, 18-ročný, s takýmito fyzickými atribútmi, veľmi pekná mentálna stránka, technické atribúty, už má 11 štartov za 21. Dlho som zvažoval, ale povedal som si, že nie, to je proste zkrátka veľmi vysoký plat, ktorý tento hráč chcel nestalo mi to za to, aj keď vyzerá to byť veľký, veľký talent, ale miesto toho sa mi podarilo získať iného hráča. Ešte aby som dobre uviedol toho iného hráča, tak tu si môžeme pozrieť Radovan Naď odohral vo svojich 17 rokoch plnú sezónu vo Fortuna Lige, 11 gólov v 31 zápasoch, jedna asistencia, ani rač hráč zápasov, ale na taký mladý vek dosiahol 12 vytvorených gólov, síce hodnotenie iba 6,8%, ale vidíte slušný mladík, ktorý by sa určite nestratil v našom týme. Koho sa podarilo mne priviesť? Začneme takýmto pohľadom. Jedná sa o hráča, ktorý sa volá Ivan Weiss. Priviedol som ho za 300 tisíc eur, čo nebola jeho výkupná klauzula, dalo sa tam trošku jednať, tak pôvodne za Impli chceli okolo 350 až 400. podarilo sa mi to zjednať takýmto spôsobom. Pričom tých 300 tisíc eur to nie je naraz 300 tisíc, ale to je proste som týchto klauzú 150 tisíc dostali teraz, o pol roka dostanú 75 tisíc a o ďalšieho pol roka, finálnych 75 tisíc, to bude dokopy 300 tisíc, môže to ešte naraz plus 20 tisíc v prípade, že odohrá 10 medzištátnych zápasov za seniorskú reprezentáciu a toto tam bolo loknuté, nepodarilo sa mi to odtiaľ dostať. Čiže v prípade, že ho predáme, tak až tretina, 30% zo zisku, tu je dokonca nie že zo zisku, ale z částky získané, takže ani nie je zo zisku, ale 30% z celkovej sumy, ktorú dostanú, aj keď si myslím, že to je zo zisku, možno je to len zle preložené, tak to pôjde vlastne Michalovciam, ale to nič tragické neznamená. Keď sa pozriete na jeho štatistiky, tak sú podobné ako toho mladíka Nadia, akurát tento to predvádzal v druhej lige jeho vek je 17 rokov. To znamená, že ako tu máme 16 ročný, odohral 25 duelov v druhej lige, 10 gólov dal, na 2 prihral, jedenkrát hráč zápasu 7,18. Túto odohratú sezónu má zatiaľ priemer gól na zápas. 7 duelov odohral, 7 gólov dal, k tomu ešte 2 asistencie, hráč zápasu 1 krát, 7,76 má úžasný vstup do tejto sezóny. Ako 15 ročný hral už v druhej lige, 4 štarty v základe, 6 zo striedačky. Ivan Weiss vyzerá veľmi dobre. Keď sa pozrieme na jeho milníky, tak tu môžete vidieť. Ako 15-ročný zaznamenal seniorský debut. Ako 16-ročný sa mu podarilo skórovať svoju, svoj, dal svoj prvý gól. Bol tretí najlepší strelec druhej ligy na Slovensku dostal sa aj do najlepšej jedenáctky Zemplinu Michalovce, do celkovej najlepšej jedenáctky Zemplinu Michalovce. Prišiel k nám za 300 tisíc eur a Ivan Weiss vyzerá takto. 4 hviezdičková aktuálna schopnosť, 5 hviezdičiek potenciál, najlepší útočník v týme. Vie hrať aj vpravo, aj vľavo v ofenzíve, ale bude u nás jednoznačne vysnutý útočník. Vedenie lopty 16, zakončovanie 14, technika 14, je vynikajúce. Prihrávky, na nich pracujeme, tie sa snažíme dostať trošku vyššie. Tu môžete vidieť, že dopunkové zameranie je práve na tie prihrávky, ale trénujeme toho vysunutého útočníka, ktorý mu podľa mňa sedí ako na šerbel. Neskutočne rýchly hráč. Zrýchlenie 17, bytosť 18, rýchlosť 16 je veľmi, veľmi rýchly. Má milión pozitív, je mrštný, to znamená, to je tá rýchlosť a hbitosť. Fyzicky zdatný hráč, môže hrať na viacerých pozíciách, je profesionál, je na úrovni Ligy 2, môže sa dosť zlepšiť a vidíte, že jediné jeho negatíva sú vyslovene, že je trošku sobecký hráč, že bude mať problém zapadnúť do jadra týmu a streliť z diálky, ale to mi až tak nevadí. Ani to, že je to vlastne jednonohý hráč, že sa sústredí len na hru svojou právačkou, na tom sa dá zapracovať. Ale že má 17-ročný hráč takéto fyzické atributy, to som asi ešte ani nevidel. Jeho mentálne atributy sú trošku na nižšej strane, ale 17 rokov opakujem. To sa ešte bude dať vymakať, tým sa bude dať pracovať. Keď si ho porovnáme s tým naďom, tak uh, dalo by sa argumentovať, ktorý z nich je lepší. Asi z krstej prevahy mentálnej by, by, som povedal, že o niečo lepším je radovať nať, ale má rok náskok na Ivana Vajsa. <t> je to rok, no, pol roka, 21. september, tu je 3. február, takže pol roka náskok. Vidíme, že Ivan Vajc má lepšie zakončovanie, lepšiu techniku a lepšie fyzické atribúty. Mentálna stránka a niektoré technické atribúty hovoria v prospech Radova Nadia. Ťažko medzi nimi vybrať. Ivan Vajc je fyzickejší hráč, tým majú väčšinou výhodu na ihrisku, lebo aj keď sa pomýli a vedia to rýchlo napraviť a jeho štýl prekonávania obsadovej pasce bude vždy lepší ako Radovaná Nadia. Nájde naopak trošku technickejší hráč, čiže ten, keď už má čas rozmyslieť sa, čo by mohol spraviť, tak by mal byť nebezpečnejší ako Ivan Weiss. Uvidíme, ako sa bude Ivan v našom týme vyvíjať, ale je to teda nová posiela, ktorá prišla doslova deň dozadu, keď si pozrieme naše prestupy, tak Ivan z 38. došiel, dnes je 31. 8. Čaká nás aj duel, v ktorom sa pozrieme na výkon tohto hráča. Ide okamžite do základu, chcem vidieť, čo dokáže. Dokonca koketujem s myšlienkou, že by som ho spároval spolu s Tysonom Kartrom, to je ten americký mladík, ktorý má takisto zrýchlenie 17, rýchlosť 15 je tiež dosť rýchly, že by som ho spojil a boli by vpredu dvaja útočníci, obaja s úlohou prekonávať superú offsetovú pascu, nabiehať do tých nebezpečných priestorov, ale to je niečo nad čím zatiaľ len rozmýšľam, nie je to 100% isté. Dajte mi vedieť dole do komentára, čo si myslíte aj o tom nápade hrať na dvoch útočníkov, ktorí by obaja boli veľmi rýchli a ich úlohou by bolo bežať dopredu a dostávať sa do únikov, aby išli sami na brankára. A dajte mi takisto vedieť, čo si myslíte o tejto posile. Ivan Weiss. Som Slovák, ja viem, že to je mierný bias, že preferujem Slovákov, ale myslím si, že tento hráč by sa určite uživil, aj keby som bol, ja neviem, španielský manažer, a keby som ho uvidel, tak by som si povedal, áno, tohto hráča chcem, podľa mňa je veľmi, veľmi dobrý, som zvedavý, čo si myslíte, jeho cena v tejto chvíli je maximálne možno až 1,5 milióna, v zmluve sme sa museli dohodnúť na minimálnom poplatku, podarilo sa mi to vytiahnuť na 2,2 milióna eur, a takže v prípade, že by sa nejaký tým o ňo zaujímal, ja ho za menej nepustím, je to drahý prestup, jeho mzda pôjde nahor, teraz zarába 10 tisíc eur mesačne, môže to vyskočiť až na 12 a tisíca. V prípade, že postupíme vyššie, tak tam je viac ako tretinový nárast. Dostane aj milión korún, vyše 33 tisíc eur ako vernostný bonus za to, že len podpísal s nami. Rozhodne sa nejedná o lacného hráča, ale myslím si, že by mal byť vynikajúcou posilou pre náš útok. Máme tam viacero problémových hráčov, povedzme, vpredu cez koho by sme to mohli pozrieť, kto je taký čistý útočník, aby nám to ukázalo len útočníkov. Tak tu môžete vidieť, že Ivan Vajs by mal byť na úrovni a Koštu, bohužiaľ Košta za nás hrať nemôže. Má byť lepší ako Carvalho, ako sa, ako Trevizan Duma. Dúfajme, že to bude predvázať od prvého okamihu na ihrisku Ivan. Môžeme sa ešte pozrieť na to, ako vyzerali zápasy mimo kamery a bol to jeden duel, v ktorom sa nám podarilo v televíznom zápase poraziť Malagu Poviem vám, dosť nečakané víťazstvo, Malaga je typovaná takisto relatívne vysoko v tabulke. Zápas to bol, dá sa povedať, že mierne jednostranný, my sme mali viac šanci, aj sme si vybudovali vlastne vedenie 1-0, a potom síce oni vyrovnali na 1-1, ale keď som cez polčas zopsu našich chalanov, tak Duma a Samari strhli víťazstvo na našu stranu. Ja som dokonca dával aj taký highlight z tohto duelu na Instagram a Facebook, pretože veľmi pekné góly dali aj Sosa, aj Samari, kto ste ich nevideli, bežte sa pozrieť na Instagram, prípadne na Facebook, ale na Instagrame to nájdete v archíve Storyčok. Bol to dobrý duel, Zvíťazili sme v ňom 3-1, vďaka tomu sa nachádzame teraz na druhej priečke, máme rovnako bodov ako prvý, tretí a štvrtý, Alaves, Girona a Real Valladolid a dnes nás čaká len jeden jediný duel a to bude duel proti Zaragoze ktorá má zatiaľ jedno víťazstvo, jednu remizu jednu prehru ale myslím si, že to môže byť zaujímavý zápas budeme hrať doma bude tu priestor pre Vajsa, aby sa ukázal čo dokáže a keď si to pozrieme v predsezónnom typovaní tak Zaragoza bola tiež niekde hore tu je to 8. priečka mali by byť lepší ako Majorka videli sme, že Majorka nás potrápila ale zasa mali by byť horší ako Malaga a tu som zvládol poraziť Nemusíme o tom rozmýšľať, nemusíme tu mať nejakú polemiku, ako by sa nám darilo. Poďme sa na to rovno pozrieť. Takto vyzerá naša štartová jedenáctka vpredu. Nový hráč Vajs, pod ním Susa Carvalho, Samari, potom Slovi González a Zabukovník. A v obrane dávam jednu z posledných šancí Makádovi. Nie, nie a nie presvedčiť ma o svojich kvalitách. Zatiaľ, síce toto vyzerá veľmi pekne, 6,96, ale to sú priateľské zápasy, ktoré mu pomáhajú zvýšiť to priemerné hodnotenie. V súťažných duelok zatiaľ nič moc. V obrane dávam oddychnúť Hernandezovi. Ten posledný duel mu nevyšiel, mal tam hodnotenie len 6,6, to sme videli na obrazovke proti Majorke. Proti Malage, teda už sedel na lavičke, teraz si to zopakuje, lebo Šipli mu vyšiel celkom pekne jeho výkon. Proti Malage, pozrite sa, 7,7, veľmi solidný, defenzívny výkon od hráča, ktorý je u nás na ostevaní. Vpravo bude Ovona, na úplne pravej strane bude Gentile, ktorý sa takisto zatiaľ hľadá, binuje po zranení, nechám ho ešte oddychovať, mal by sa vrátiť až o týždeň, 6 až 12 dní, takže zatiaľ to tam bude musieť Gentile potiahnuť. Tiež by sa mal nad sebou zamyslieť iba 6,82, nie sú to dobré výkony a má to byť jeden z najlepších hráčov v našom týme. No a v bránke bude Bajeste, ktorý odchytal veľmi pekný duel 7,1 konečne taký podarený výkon od nášho brankára v súťažnom zápase, že Bajeste si zaslúži tam byť. Na stredačke Iris Ibar, Hernández, Cruz, Pukanec, Speedy González, Bamidele a Duma. Tentokrát som napríklad úplne Joasa Sa vynechal z, z, nominácie. Tyson Carter bude čakať na svoju príležitosť, Binusa sa zotavuje zo zranenia. No a Fabinho, Fabinho 6,7. Trošku ma tam nepresvedčil o svojich kvalitách, takže bude zatiaľ úplne mimo. Keď rozmýšľame, či nevymeniť ho za Bamideleho, ale necháme Bamideleho na lavičke. Je to ten x-faktor, ktorý by nám mohol pomôcť. Pukanec začína byť mierne nespokojný so svojím herným vytížením, s tým, ako veľa hrá, takže budeme sa musieť aj jeho pokúšať dávať trošku viac do zostavy. Ale problém je, že Slovy González, on hrá na tej pozícii dynamického záloženia, kde mimo byť Pukanec, 7,18, 3 veľmi, veľmi dobré výkony, 7,7, 7,4, 7,2... Je mu to priateľské zápasy naopak kazia. Je, tých 6,5 proti Barcelone mu znižuje jeho priemer, ale je zatiaľ veľmi, veľmi dobrým hráčom a bola by škoda, keby som ho dal dole len kvôli tomu, lebo sa aj nejaký iný hráč stiažuje. Je tu určite priestor na to trošku to vymeniť. Pozrieme sa teraz v tomto dueli pred kamerou, ktorý hráči zažiaria a ktorý naopak nie. Šiplí je nervózny, ale naozaj nemá dôvod byť nervózny. Podal veľmi pekný výkon. Máme najlepších fanúšikov v lige. Hmm, toto sa mi páči viac, zopakujte ten výkon, tak ukazujme prstom, zopakujte svoj skvelý výkon, bolo to, bolo to fajn proti Malage, obrancom ešte vlejeme trošku dôvery, šipli je stále nervózny že môžeme našim hráčom vpredu, Susovi a Vajsovi, ktorí zatiaľ nezareagovali takisto vlia trošku dôvery, nič extra sa neudialo, ale dúfajme, že to chalani zvládnu tak poďme vybehnúť na zápas. My sme modrí s bielými trenkami, proti nám sú bieli s takými modrými pruhmi. Snáď uh, nadviažeme na tie dobré výkony. Aj pred kamerou, aj mimo kamery je to zatiaľ veľmi podarená sezóna. Poďme sa pozrieť teda, čo priniesie tento duel. Prvý highlight je zatiaľ v náš prospech. Máme loptu v moci. Samari dáva dosť veľkú malú domov, ale Bajeste má dosť času. Šiplí Slovy González, ideme stredom tu Vajs nabieha, ale dostáva loptu Gentile na pravej strane. Bude to center do 16. -ky. Nie, taká prihrávka dozadu. Slovy Gonza, ale zhodla sa ku strele. Nie, Gentile, Samari, Samari strela, Samari dáva gól. Aba Samari, štvrtý gól v sezóne. To som si ani neuvedomil. Myslím si, že Samari je náš najlepší strelec v tejto chvíli. A z tej pozície ofenzívneho záložníka sa mu dosť darí zatiaľ. Je to úvodné kolá. u tomu Gentile pekne prikopol loptu, Samaris ju spracoval a vystrelil, nedal šancu Parerovi, dáva dosť veľa takýchto gólov, že to po zemi strelí krížom z väčšej diálky, zatiaľ mu to tam padá, a dúfajme, že táto forma bude trvať čo najdlhšie a je tu hneď ďalší highlight, Gentile vybojoval loptu, konečne tento hráč hrá celkom dobre, zatiaľ to nepredvádzal veľmi na zápasoch, ale konečne je to tu a toto bol taký pokus, to neviem, či toto bol ten highlight, alebo nie, Zdá sa, že nie. Highlight pokračuje. Zabukovník Ovona, Samari, Carvalho, Ja by som chcel vidieť Vajsa v akcii. Teraz to bude. Lopta na Vajsa. Vajsová strela. Vajs obchádza brankára. Ale tesne míňa bránku. Vyzeralo to ako tyčka, že sa to odrazilo mimo. Mohol sa uviezť už v 18. minúte debutovým gólom, ale bohužiaľ nepodarilo sa. Chlapcov môžeme pochváliť. Zatiaľ predvazujú veľmi pekný výkon. Aj keď ku podivu XG je v prospech nášho supera, Teraz je tu rohový kop a to je gól. Prečo tam nikto nezareagoval na to? John Joe Shelby. John Joe nám dal gól. Koľko má ten rokov? 35? Ale tu ani Gentile, ani Makado nezareagovali na tú loptu. Prečo sa Makado nepohol? Tomu nepochopím. Je to jedna jedna. Zrovna ako som hovoril, že Super má lepšie XG, tak to dokázal aj premeniť vo vyrovnávajúci gól. A je to ďalší rohový kop. 37. minúta ďalší gól. Dva rohové kopy na stoja vedenie, že zrovna štandardky budú naša Achillova peta, to som nečakal. Povzbudíme chlapcov a dúfame, že ešte v tých záverečných 10 minútach prvého polčasu nájdeme jeden highlight náš prospech, ale super je teraz určite na, má návrh oproti nám. Ďalší highlight supera, ďalší gol, to bola jaká bomba. Alebo je sa ešte telefonovať, naši hráči argumentujú, že to bol offside nemám veľmi dobrú skúsenosť s uznávaním gólov, je to tak. Skoro všetky góly mi zatiaľ v tejto sezóne VAR uznáva, pokiaľ je tam podozrenie z offside -u. Toto nebola výnimka, Angel López našiel karbonátku, karbonela a ona ho nedokázal zobrať, tak prehrávame 3-1, napriek tomu, že sme hrali veľmi dobre, ale nedokázali sme dať gól na 2-0, super nás potrestal dvoma rohovými kopmi a k tomu pridal tento krásny angličák, prehrávame teda 3-1 a ešte sa tu na nás vezie ďalšia šanca, Karbonel obieha cez Gentileho, Azon, ale... Viete čo, musím zanadávať na môj tým. Toto je zlé, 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 otrasné a cez polčas budú pravdepodobne lietať stoličky a flaše, lebo toto vypnutie tu zhruba v polke zápasu, v polke prvého polčasu, čo prišlo, to je otras. Čo to bolo? Zoberte, seberte sa, se, začnite hrať poriadny futbal. Cezar Carvalho Vásko sú sa 6,3. Na toto som nebral tých portugalských mladíkov, ktorí podávali takéto katastrofálne výkony. Príde tam Spiri González za miesto Carvala, príde Bamidele a necháme si ešte to jedno stredanie v obrane, je to takisto tragédia. Makado. Neviem, myslím si, že Francisco Makado stratí svoju pozíciu aspoň v mojich očiach toho hráča do základu a skrátka tam pôjde Krús, ktorému vychádza sezóna o niečo lepšie. Sice to jeho hodnotenie je umelo nadvihnuté tým, že premenil pokutový kop ale aj tak toto, to, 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 to čo predvádzajú niektorí naši hráči, Makado už má 6,0 viete čo, ok Makado ide dole, 6,1 I don't care útočný systém a ideme prihrávať do priestoru, budeme mať trošku širšiu priamo čiarejšie prihrávky ideme to nakopávať za superovú obranu a pokúsime sa ísť do protiútoku a rozohráva to všetko za superovú obranu, aby náš Vice mohol nabiehať do tých otvorených priestorov, takisto zvýšime tempo, ideme hrať zkrátka útočnejší futbal, je to trošku mimo toho, čo máme natrénované, ale snad to chalani zvládnu, lebo štandardné situácie nás tak trošku potopili a musíme sa teda sami vyhrabať z tejto jamy. Sami sme si ju vykopali, nikto iný to nespraví, len my. Ide tu nejaký highlight dopredu, Gentile má loptu, 16. Máme hráčov v bránku trafiť. Aj keď vyzerá, že bránku trafil a Parera ukázal geniálny zákrok, lebo dole bolo napísané, že končekmi prstov to vyškriabal von. A ešte chlapcov povzbudíme. Nemyslím si, že tento zápas je stratený, ale musíme, musíme dať ten kontaktný gól, lebo sa blíži záver druhého polčasu. 20 minút s nastaveným časom dokonca. Teraz to ťahá Angel Lopez. Po pravej strane tu je Azon. Ďalšia konštrukcia brány, tentokrát to nepadlo do našej bránky, prvýkrát, tuším čo sa tak stalo, dva góly sme dostali po odraze do našej siete, toto išlo aspoň mimo, ale nevyzerá to teda veľmi dobre, ako to bolo zo začiatku, slušné, pekné, koordinované, Vajs mohol dať góly, keď išiel sám na brankára, tak odkedy sme dostali prvý gól, tak sme sa úplne rozpadli, sa tá čtvrtá minúta, zakladáme svoj útok, Ovona, Slovy González, Spidy González, tu bude Bamidele. Mohol by nájsť Vajsa, spolupráca zo so Slovenskej ligy? Nie, dáva to dozadu na Krúza. Ivan Krúz dáva svoj druhý gól, ale oveľa zaslúženejší a krajší ako jeho prvý gól, ktorý bol z pokutového kopu. Tak máme ešte 15 minút plus nastavený čas na to, aby sme vybojovali aspoň bod v tomto zápase, ktorý sme si zatiaľ prehrali sami. Bamidele takto hľadal vzadu Krúza, myslel som si, že zbytočná prihrávka, ale jeho podarená strela našla vinkel superovej bránky. Ešte na chlapcov môžeme trošku zakričať, trošku ich povzbudiť. 79. minúta, uvidíme, čo prinesie tento highlight. Weiss má trošku slabšiu výdrž, ak si dobre pamätám, takže on by nemal byť schopný ubehať celý ten zápas v takom vysokom tempe. Snáď to nebudeme badať teraz na našich útokoch. Nakopávaná lopta, ale nič z toho a zakladá opäť náš super svoju útočnú akciu, už tu beží za obranu aj Vada, aj Fran Gomez, teraz sa lopta dostáva ku Franovi Gomezovi. Potrebujeme získať loptu a to sa zatiaľ nedarí, teraz pretiahnutie hry na druhú stranu, toto bude hlavička nášho super, ale Azon nedokázal usmerniť svoju hlavičku. Blížime sa pomaličky, pomaly do záverečných minutiek, musíme niečo spraviť. Samarího môžeme vysunúť ešte trošku viac, pôjde na útok, aj Speedy González pôjde do útoku. Čo tu ešte môžeme spraviť? Môžeme mať veľmi priamočiare prihrávky, o mnoho rýchlejšie tempo, väčšia šírka do, pri útočení. Hrať výraznejšie, dáme slobodu našim hráčom, nech sa pokúšajú o to dostať, tú loptu dopredu, budeme rýchlo rozohrávať. Jedine pritvrdiť hru, ale toto je to je skôr o tom, že potrebujem niečo zmačknúť. Veľmi útočný herný štýl. Môžeme týchto našich krajných obrancov vysunúť trošku vyššie. Ofenzívny krídelný obranca. Ofenzívny krídelný obranca. A poďme skúsiť. snať. sa nám podarí ešte vyčarovať jeden highlight. Teraz sme vyčarovali highlight, ale super má loptu. Ale gentile vykopáva von a tu by sme to mohli získať. Nie, Vajs prehral hlavičkový súboj a opäť má loptu. Super. Riko... Gentile ho neberie, ale Cruz predvedol dobrý zákrok. Podarilo sa mu odblokovať tento nebezpečný center a bude to rohoviko pre nášho súpera. Lopta je na zlej strane ihriska, odtiaľ to sa nám nepodarí vyrovnať. Chlapci by mali veľmi rýchlo začať makať a niečo vymyslieť, lebo každý jeden highlight, je ich veľa, to som rád, ale všetky sú v prospech nášho súpera. Teraz ide Riko dopredu, má množstvo času, center nepodarený, ale zasa to má len super. Loptu sme dostali von, ale zase sme ju len odovzdali. 80. 90. minúta už je tu. Môžeme skúsiť ešte Jusufa takto vysunúť nahor. Po koncového hráča. Aj zo Samariho spravíme stínového útočníka. Aj zo Speedyho Gonzále sa spravíme stínového útočníka. Čiže budeme mať de facto štyroch hráčov na hrote. Zabukovník môže prejsť takisto trošku viac dopredu. Slovy gonzález z neho bude medzála útočná. Všetko ide byť vpredu. Ale už nemám moc na čo kliknúť, ako... Skúsil som všetko. Máme maximálny babank. Všetko je vpredu. Zostáva dúfať, že sa nám podarí niečo ešte vymyslieť. Povzbudíme chlapcov na záverečné dve minúty. Je tu highlight. 30 sekúnd do konca. Ale loptu sme znova stratili. Ďalšia zbytočná strata lopty. Nevyhraný hlavičkový súboj. A super môže zdržiavať, respektíve ide dopredu. Ovo na má loptu. Tak šanca na reparát. Bajeste nakopáva loptu dopredu. Musíme vyhrať hlavičkový súboj. Jusuf ani nevyskočil. Karbonel. Ale získali sme loptu. Vajs. Jusuf. Spiri González. Spiri González. Bude sa telefonovať, ale podľa mňa to nebol offside. Opakujem. Varmi ešte nikdy neuznal gól kvôli offside Neuzná nikto Nie, toto je na schvál. Toto je na schvál. Prvýkrát, čo mi hra neuznáva gól a je to Vyrovnávajúci gol v 95. minúte z offside-u. sa González bol veľmi, veľmi tesne. Dokonca by som sa hádal, že nebol v offside, ale... Var povedal, že offside to bol a teda smolne prehrávame na kamere 3-2 s Realovom Zaragoza. Podľa XG by to nebola spravodlivá remíza, ale sami ste videli, že tie highlighty boli podľa mňa viac menej vyrovnané. Dva góly, Zaragozi padli po štandardkách, to je naša chyba, tieto situácie musíme byť schopní vykryť, v tréningu sa so zameriam na to, aby sme zlepšili naše bránenie štandardných situácií a možno sa aj pozrieme na nastavenie štandardiek, aj keď to nerád robím, tí z vás, ktorí ste počúvali podcast na Sagio kanáli, inak mimochodom, chodte si ho vypočuť, bola to celkom dobrá debata, troch manažérov Sagiho, Mildu a mňa, tak aj tam som hovoril, že ja sa nerád hrám s tými štandardkami, pretože sú trošku overpowered. Keď ich viete správne nastaviť, tak dávate veľa gólov zo štandardiek. Ale aspoň sa pokúsiť zabrániť tým gólom, to by som sa mohol, pretože. Nepáči sa mi, čo som práve videl od tohto týmu. Viacero hráčov si neváži svoju pozíciu v týme a sú to prekvapivo hráči na hostovaní. Viacero z vás sa vyjadruje negatívne o takom veľkom množstve hráčov na hostovaní ako mám ja, ale. Je to podľa mňa jediná šanca, ako dokážem do môjho týmu prilákať kvalitných mladých hráčov. Väčšinou sa snažím tie hostovania dávať na dva roky, aby to proste bol relatívne trvalý hráč v našom týme. Ale Makado 6,1, Susa 6,3 a Karvalo 6,2. Chabé výkony od tejto trojice hráčov ani šipli sa veľmi nepredviedol. Bohužiaľ, Vice mal šancu na to, aby sa gólovo uviedol do dresu Melí. Nevyšlo mu to. Iba 6,8. Možno som tam mal nechať Duma Dumasa a dať šancu Vajsovi najskôr zo stredačky, nech sa postupne zapracováva do týmu, ale mal by to byť na zdieľanom prvom mieste najlepší útočník v našom týme. No, po tejto strate všetkých troch bodov nám 7 bodov stačí v tejto chvíli na 6. miesto, ale množstvo týmov má dohrávané duely. Naozaj len, len týchto 6 týmov zatiaľ odohralo svoje kola. Je dosť možné, že spadneme z tejto šestice, ktorá zabezpečuje šancu bojovať o postup ale sme len v úplnom úvode súťaže, ešte máme kopu, kopu času na to, aby sme zistili, kde vlastne patríme v tejto lige, ale teda prichádza prvá prehra, je to trošku smutné. A trošku to posuniem, ja som vám slúbil duel proti Andore a Alavesu, ale pozrite sa, Alaves je druhý a Extrema Dura v tejto chvíli prvá, takže ja sa vrátim, odohrám celý september mimo kamery a vrátim sa v októbri na tieto dva zápasy proti Super Deporu a proti Extrema Dure, Dúfam, že sa nám podarí pozviechať z tejto nešťastnej prehry. Nebol to až taký zlý výkon, ale X-Gym bol jednoznačne v prospech nášho súpera a John Joe Shelby zahájil svojou hlavičkou veľmi pekný obrad. Iba 32 rokov má, do Zaragozy sa dostal po 8 rokoch v Newcastle. Na voľno prišiel, už minulú sezónu odohral veľmi dobrú a teraz pomohol svojmu týmu uspieť proti nám, ale nás to nezlomí a pevne verím, že sa mi podarí aj naštartovať Vajsa, aj naspäť sa vrátiť na túto víťaznú vlnu. To všetko sa dozviete v ďalšej epizóde, kde sa teraz stretneme na dvojzápas proti Alavesu a proti Extremadúre. Držte nám palce, to je odo mňa všetko. Majte sa pekne. Milí sukulenti, ďakujem, že ste si pre dnešnú zábavu zvolili moje video na miesto paródy na futbal slovenskej najvyššej súťaži. Ak túto voľbu neľutujete, môžete v pozeraní pokračovať napríklad týmto videom, alebo si vybrať iné video z tohto playlistu. Ak sa vám páči tvorba môjho kanálu, neváhajte tomuto videu dať like, alebo sa rovno, staňte odberateľom a neujde vám žiadne budúce video. Udbalú zdar!